Chcete sa odlišovať od konkurencie a byť iný, než sú ostatní? Nezáleží na tom, či ste sa rozhodli preraziť do sveta biznisu práve teraz, alebo ste jeho súčasťou už niekoľko rokov. Buďte tou zmenou, ktorú chcú vidieť ľudia na súčasnom trhu. Naša ponuka služieb vám pomôže vylepšiť podnikanie rýchlo a hlavne efektívne. Potrebujete spracovať podnikateľský plán? My sa o to radi postaráme. Po spoločnej konzultácii ho od nás dostanete kvalitne a precízne vypracovaný za striktne určených postupov. Ak to však myslíte s prerazením na trh naozaj vážne, len samotný podnikateľský plán vám stačiť nebude. Staňte sa pre trh atraktívnejší vďaka využitiu našej rozsiahlej ponuky animovaných videí. Nebojte sa byť videný a virálny. Vykročte vpred za úspechom prostredníctvom moderného a účinného marketingu. Viac na www.snipo.sk